Áno, presne, sám by som ho lepšie neopísal. No tak to veru vôbec neviem. Ja som správca skutkovej podstaty a nemám kedy do divadla chodiť. Televízor nekúkam, na správy, ale ostatné ma nezaujíma. Správca skutkovej podstaty? To je zamestnanie? Aj zamestnanie, aj funkcia. Vy buďte rád, že budete. 12. špinová robot, celý hodol a nestavím sa tým dlhým. Našujte. Te potrebujem skutkom a tu záky. Ďakujem. Michale, validná. Ja...